februári tohto roku sa začala výstavba cyklistickej trasy medzi Piešťanmi a Vrbovým. Postavená bude na telese bývalej železničnej trate. Cyklotrasa bude mať celkovú dĺžku 17 km, z toho 7 km bude viesť po bývalej železnici. Po necelých 3 mesiacoch od začiatku výstavby je demontovaná väčšina železničného zvršku, to znamená podvaly a kolaje, a začala sa príprava podkladu pre budúcu cyklotrasu. Súčasťou trate boli aj železničné mosty, jeden z nich sa nachádzal na tomto mieste, ktorý konštruktori odviezli do dielne a prejde komplexnou rekonštrukciou. Ak pôjde všetko podľa plánu, cyklochodník by mal byť dokončený na prelome rokov 2024-2025. Využívať ho budú môcť obyvatelia na cestu do školy, do práce, ale bude to aj veľmi pekná cykloturistická trasa. Máte sa na čo tešiť. Aktuálne sa nachádzame vo fáze, kde máme zdemontované železničný zvršok v úseku od bývalej železničnej stanice Vrbové po diaľničný most v Piešťanoch. Po zdemontovaní kolajíska podvalov sme pristúpili k rozhrňaniu a úprave podkladovej pláne. V rámci testov alebo skúšok záťažových pri pláni sme narazili na odlišné parametre, aké sú predpísané v rámci projektu. Čiže momentálne riešime otázku stabilizácie alebo spevnenia pláne, aby sme sa dostali k požadovaným parametrom, ktoré sú potrebné pre cyklotrasu. Zároveň sme začali na prácach, čo sa týka rekonštrukcie opravy mostov. Momentálne máme zdemontované 2 mosty. Jeden pri Krakovanoch, druhý za železničnou stanicou v Trebaticiach. Mosty boli prevezené do dielne na opracovanie, reparáciu, opieskovanie. A čo sa týka základných pilierov mostov, tak prebieha debnenie a v najbližšom období by mali prejsť betonážou a následne vrátenie konštrukcií a v rámci ďalších postupov potom povrchové tabule na mosty. V nasledujúcom období po vyriešení otázky so zhutnením alebo stabilizáciou pláne pristúpime k týmto prácam. Ďalej budeme pokračovať na reparácii ďalších mostov, ktoré máme na trase. Takisto doťahujeme otázku druhej etapy cyklotrasy od diaľničného mosta po Piešťany, kde v spolupráci s oblastným riaditeľstvom Železníc Slovenskej republiky riešime práce týkajúce sa demontáže trakčného vedenia a potom zabezpečovacieho systému. Teším sa na to, ako tu budem chodiť na bicykli.